Ahojte všetci. Ďalšie video zo série krátkých otázok a odpovedí na tému vzťahov. A tentokrát opäť výnimočne otázka od ženy, ktorá sa pýta, že čo s tým, ako s tým robiť, že neustále má pocit žiarivosti, že je muž alebo priateľ ju podvedie. Neustále tam má strach, má potrebu ho kontrolovať, na druhej strane to nechce robiť, lebo jej to príde divné. A toto má vlastne v živote. No, za mňa je to tak, že pokiaľ máš strach, že ťa muž podvedie, tak si na najlepšej ceste, že ten strach sa ti naplní a že sa to naozaj stane. Že k tomu nejakým spôsobom dojde. Takže pokiaľ si to chceš vyskúšať, tak v tom pokračuj, neustále maj strach a ono pravdepodobne sa to stane. A je tam taká jedna vec, samozrejme tie všetky poučky, ktoré poznáme, že musíš mať rada seba, sebaláska a tak ďalej, to všetko platí, je sebahodnota, že žiaľ je ten, kto nemá sebahodnotu. To všetko platí, ale už jen vnímam ešte jednu takú rovinu a potvrdilo sa mi to vo viacerých prípadoch, ako skutočných, ktoré som zažil, že áno, tá žena mala strach, vlastne z tej neverí, neustále mala v sebe taký divný pocit, bála sa toho, že kedy to príde. Potom to nakoniec prišlo a to bola tá jej iniciačná skúška, to bolo to jej prebudenie do jej sily, do jej tvorby, do toho, že už to nemusí čakať, že už je to tu. A vo veľa prípadoch kudne s tým mužom vlastne ďalej žili, pokračovali, celé si to prešli, samozrejme nebolo to ľahké, ale toto bola tá skúška. No a akým spôsobom tomu predchádzať? Tak samozrejme vždy, keď muž cíti tam nejaké napätie, tak je dosť pravdepodobné, že on za tým pôjde. Že tam cíti nejaké niečo, nejakú nedôveru a že zrazu inde tú dôveru pocíti a že sa mu to stane, možno, že to bude ľutovať a tak ďalej. Takže riešenie alebo predchádzanie tomu je také, aby sa žena dopredu stretla s tým strachom, s tej nevery, že sa to stane a s tým úplným pustením toho muža kamkoľvek pôjde do úplnej dôvery. Že ty nie si zmysel, ty môj muž, nie si zmysel môjho života. Ja nelipnem na tom, že nedržím sa ťa, že musíš byť len môj a keď nebudeš môj, tak sa zrúti celý svet a máme deti a ja neviem čo. Toto je potrebné úplne pustiť. Ale nie len tak, že bola som na seminári a hovorili sme o tom kruhu a už to viem, už to púšťam, ale v skutočnosti vo svojom vnútri, vo svojom srdci to tým svojim jednaním, to ako reaguje vlastne, to tam vôbec nie je pustené, naopak je to veľmi silno chytené a úzkostlivo držané. Takže je potrebné toho muža pustiť a pokiaľ muž cíti dôveru a slobodu, je pustený, nech ide kamkoľvek, s kýmkoľvek, tak on, naopak mu to dáva tú možnosť sa veľmi s láskou a s radosťou vrátiť. A pokiaľ sa s láskou a s radosťou nevráti, tak je to tiež dobré. Buďte radi, že ste ho pustili, pretože tým pádom to nebol muž pre vás a mali ste sa spolu niečo len naučiť. Takže iné cesty niet, za mňa, samozrejme je to len môj názor, len toho muža s dôverou pustiť. Hej, to je ako ten príbeh, že muž ide do krčmy a žena mu dáva výčitky a nechoď a neviem čo, a on je tam nasratý, vyspovedá sa tým kamarátom, dajú si 3-4 piva, príde ožratý, pozdejšie ešte, ako sa dohodli. To je jedno nastavenie. Žena je doma naštvatá, on je v krčme naštvatý a potrebuje to zo seba dostať von, hej, takže najprv dá niečo dnu, aby to mohol dostať von. A to druhé nastavenie je, že muž povie, ja dneska chcem ísť s kamarátmi na pivo, napríklad. Že on povie, áno, keď to tak cítiš, s láskou ťa púšťam, aj, úplne choď si, uži si, uvoľni sa a verím, že ti to pomôže a prídeš naspäť a bude nám spolu obom lepšie. Tak ten muž s týmto nastavením si viem predstaviť, že už v polke tej cesty rozmýšľa, že na čo tam vlastne ide. Keď ho s takouto láskou vlastne tá žena pustila, na čo? On ide niekde utekať, ja neviem, hej, niekedy
sa chcem porozprávať s kamarátmi a je to úplne v poriadku, je to potrebné, ale častokrát je to útek. Takže toto nastavenie dáva tomu mužovi oveľa skôr, nie šancu, ale oveľa skôr chuť sa vrátiť alebo tam vôbec neísť. A rovnako tak je to vlastne s neverou. Pokiaľ žena púšťa napríklad na služobku muža s úplnou dôverou a ľahkosťou a dáva mu tú dôveru, že on presne vie, čo chce a spraví presne to, čo je pre neho najlepšie, tak s veľkou pravdepodobnosťou sa nestane nič, čo by tých dvoch vlastne zranilo. Takže púšťať. A to je vlastne za mňa aj takou základnou, najväčšou výzvou ženy v živote je učiť sa púšťať a najväčšou výzvou muža v živote je práve učiť sa držať, uchopovať svoj zámer, svoju rodinu, bezpečie, čokoľvek. Lebo to je to, čo sa vlastne učíme celý život. Takže toľko za mňa k nevere. Teším sa na vaše ďalšie otázky a veľmi rád na ne odpoviem. Užívajte krásne dni. Dneska je úžasne. A dôverujte si. Navzájom sa púšťajte. Vtedy sa k sebe vo veľkej chuti navrátite. Ahojte.